Červená čiapočka. Kde bolo, tam bolo. Žila raz jedna červená čiapočka so svojou mamičkou. Jej stará mama žila ďaleko v horách. Jedného dňa povedala mamička červenej čiapočke: Uvarila som starej mame polievku a napríklad koláč. Privalila som jej tam ešte nejaké ovocie. Zanesieš jej to, prosím ťa? Áno, mamička. Odpovedala červená čiapočka a vydala sa na cestu k starej mame. Ako si kráčala lesom, pozorovala kvietky a stromy. Spomenula si, že sa v škole na hodine chémie učili o fotosyntéze, ktorá je endotermickou reakciou. V diaľke videla, ako niečo horí. Začala utekať ku staršiemu domčeku. Uvidela, že to horí práve jej domček. Rýchlo zavolala na číslo 112 a privolala hasičov. Hasiči uhasili oheň vodným hasiacím prístrojom. Spomenula si, že pri hasení treba odstrániť aspoň jednu z troch podmienok horenia. Našťastie sa babke nič nestalo a prežila. Potom ju červená čiapočka poučila o tom, že keď začne niečo horieť, buď odstráni horľavú látku, zabráni prístup vzdušného kyslíka, alebo ochladí látku pod zápalnou teplotou. Nakoniec sa zistilo, že požiar vznikol vtedy, keď stará mama zakladala oheň v kozube. Všetko sa skončilo dobre a stará mama sa poučila, že oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.